Pupa Milano je spoločnosť vyrábajúca kozmetiku, ktorá bola založená v roku 1976 v Taliansku. Dnes svoje produkty vyváža do vyše 70 krajín sveta vrátane Slovenskej a Českej republiky. Pre značku je charakteristická červená farba, ktorá vyjadruje vášeň, dynamiku, vitalitu, energiu, kreativitu. Všetky tieto vlastnosti Pupa Milano odráža aj vo svojich produktových radách a tiež v limitovaných kolekciách. Pupa Milano oslovila marketingovú agentúru Nákaza niečo pred vyše rokom a pol s potrebou zastrešiť komunikáciu s influencermi, vykonávanie customer care, postovania príspevkov a budovania brand perception, teda spôsobom, akým zákazníci vnímajú značku. Na začiatku spolupráce s klientom Pupa Milano sme sa rozhodli jej celkovú komunikáciu trošku zmodernizovať a zefektívniť, aby sme boli bližšie k zákazníkom a dokázali pohotovo reagovať na všetky ich otázky. Efektívna komunikácia firiem je veľmi dôležitá a odporúčam vám aj prečítať si náš článok na webovej stránke Nákaza v sekcii blog s názvom Ako nemá vyzerať efektívna komunikácia na internete. Myslím, že tento článok bude pre vás príjemným čítaním a trošku vás aj pobaví. Najčastejšie otázky, ktoré dostávame, sa týkajú prebiehajúcich zľav na predajniach alebo v e-shope, narodeninových zľav, pretože keď máte narodeniny a máte Pupa kartu, tak 3 dní pred vašimi narodeninami a 3 dní po vašich narodeninách môžete využiť narodeninovú zľavu. Týkajú sa takisto odtieňov, rúžov, očných tieňov, make-upov a takisto aký make-up je vhodný na môj typ pleti, aký krém by ste mi odporúčili a podobne. Pri odpovediach na tieto otázky takisto spolupracujeme aj s našimi area manažerkami, ktoré poznajú všetky Pupa produkty úplne dopodrobna a veľmi veľkou zaujímavosťou je, že pre klienta Pupa Milano vykonávajú customer care a práve odpovedajú vám, zákazníčkam, na všetky tieto otázky dvaja chalani, jeden na Slovenskej republike a druhý v Českej. A už si myslím, že sú veľkí odborníci v tom, čo robia.